Czechia today. He led them with 4 points. Here's a great chance right off the bat. They score! Václav Nestrasil! Ahoj, zdraví vás hokejová máma. Před 6 lety jsem se na jednom velkém mezinárodním žákovském turnaji v Bratislavě potkala s bývalým skvělým slovenským hokejistou Martinem Štrbákem, který už v té době ve finském Vierumäki studoval na Vysoké škole sportovní coaching a management se specializací na lední hokej. Martin nám o svých nových poznacích a zkušenostech z práce finských trenérů vyprávěl tak poutavě, že jsem se od něho celé 2 dny nemohla otrhnout a hltala jsem každé jeho slovo s obrovskou touhou začít se sama vzdělávat. Nepochybuji o tom, že pro ty z vás, kteří jste otevřeni novým poznatkům a toužíte se dále rozvíjet, bude rozhovor s Martinem velmi inspirativní. Ahoj Martine, díky moc, že jsi přijal moje pozvání do podcastu. Ahoj, ďakujem za pozvanie a pekné ráno práve z Bratislavy. Martin Štrbák, zlato, stříbro a bronz mistrovství světa, 2krát reprezentace za Slovensko na olympiádě. V dresu Los Angeles Kings a Pittsburgh Penguins si odehrál 49 zápasů v NHL. S týmem Lokomotiv Jaroslavl si vyhrál ruskou superligu a 2krát si slavil titul i ve slovenské nejvyšší soutěži, jednou v Čechách. Ty jsi taková ta generace zlatých slovenských hokejistů. Jen 2 hokejisti v historii odehráli za reprezentaci více než ty a to byl Dominik Hraňák a Miro Šatan. Vypadá to, ale že ani tvoje cesta nebyla úplně jednoduchá. Já jsem se někde dočetla, že jsi ve 24 uvažoval o tom, že skončí s hokejem a že tě tak trochu zachránil náš slavný český trenér Ivan Hlinka. Já bych úplně na začátek chtěla, jestli by si řekl, co se tam stalo, protože je dobrý zmínit, že ta cesta nebyla jednoduchá ani pro tebe, ani pro takového z mého pohledu, určitě nejen z mého slavného hráče, který to dotáhl velmi daleko. Proč jsi chtěl ve 24 skončit a jakou roli tam hrál Ivan Hlinka? No tak, to si ma teraz zaskočila. Ale už viem, áno. Ja som sa vrátil po nejakej krátkej anabáze, keď som mal nejakých 18-19 rokov z Kanady, kde som hral juniorku. A vrátil som sa na Slovensko, konkrétne do rodného Prešova a cez Prešov sa dostal potom do Slovana Bratislava. A tu som pôsobil asi 3 sezóny a prakticky do tých mojich 23 rokov som povedal, moja situácia v klube nebola, alebo v tíme nebola taká, ako by som si ja predstavoval. Menej som hrával a tréner, ktorý tu bol, ma nestával, nedával mi takú príležitosť, posielal ma do prvej ligy a vtedy som nejak cítil, že tá moja kariéra sa asi nebude uberať tým smerom, ktorý by som chcel, a už som začal uvažovať aj o inej oblasti, ako by som sa v živote dokázal uživiť. To znamená, prihlásil som sa na vysokú školu tu na Bratislave, vysokú školu ekonomickú, a dnes aj prijali, ale nejak som to nestíhal a nakoniec som sa rozhodol jedno leto skončiť, že už nebudem pokračovať, čiže som sa nezradil do letnej prípravy, ale potom prišla taká, by som povedal, čistá, jasná, skôr taká ponuka, že v Litvinove, že sa im nejak rozpadol tým a je tam možnosť nejakej skúšky v lete počas letnej prípravy a ja som povedal, tak nič za to nedám, že to vyskúšam. Bol som tam na týždeň a po týždni keď tam bol generálny manažer Ivan Hlinka, mi povedal, že áno, že mi dá kontrakt na celú sezónu, čo som bol úplne uchvátený, bol som šťastný, že vôbec mi niekto dá šancu a nakoniec to skončilo tak, že na konci tej sezóny sme mali celkom pekné umiestnenie s Litvinom, že skončili 4. a o pár mesiacov na to som sa dostal dokonca do národného týmu, kde sme ako prvýkrát v histórii ako Slovensku získali a medailu za majstrovstvá sveta a vo finále sme sa stretli práve proti Čechom, čiže to bol to taký, som povedal, taký zvrat mojej hokej kariéry.
Díky moc za sdílení toho příběhu, protože je vidět, že když to ve 24 si řekne člověk, proč by to nezabalil, prostě už si byl na nějaký hranici, že evidentně stálo za to se šel o to místo poprat a musel si na té cestě potkat, mít štěstí a potkat dobrý lidi, to je určitě taky dobrá message klukům. Ty si po ukončení aktivní hráčské kariéry šel studovat vysokou školu do Finska, obor sport coaching and management se specializací na lední hokej. Později si se stal asistentem trenéra slovenské reprezentace do 20 let, si metodikem Slovenského svazu ledního hokeje a zároveň sportovním ředitelem v hokejovém klubu Slovan Bratislava. Doufám, že jsem neřekla nic špatně. A Martina, my jsme se potkali, ty to potom dáš na pravou míru, my jsme se potkali v roce 2018 na mezinárodním turnaji žáků. To byla tenkrát 6. třída ročníku narození 2006. Ty jsi byl jeden určitě ze spoluorganizátorů ještě s Mirošatanem, tam myslím hrál jeho syn, tvůj nevím, že ten byl o rok starší. A ty už si v té době byl ve Finsku a pamatuju si, že se nás tam seznámil s člověkem, který ve Finsku, který jako měl přebírat na hokejovém svazu na Slovensku, trošku začít měnit kulturu a měl tam přebírat vlastně tu koncepci mládeže. Řekni mi tady o tom víc, když my se k tomu dostaneme. Pojďme úplně nejdřív říct, jak jsi se vůbec jako dostal do toho, aby si ve Vieru Maki ve Finsku začala studovat, kdy vznikla tahle myšlenka po té, co si teda skončil s hokejem. Pojďme postupně. Dobre, takže v 40 som ukončil hokej a prakticky trvalo mi asi rok a pol, alebo tak nejakým, kým som vlastne, dá sa povedať, sa uklidnil po tej kariére. Práca je to rozbehnutý vlak, je to rýchlik, ktorý ide nejakou rýchlosťou a zrazu ten rýchlik tiež potrebuje nejakú brznú dráhu, kým vlastne si uvedomí, že čo ďalej. A mne to trvalo zhruba rok a pol, cestoval som po svete, zistil som rôzne možnosti môjho uplatnenia a vlastne človek postupne zistí, že čo môže a čo nemôže. A ja som zase taký typ človeka, ktorý ak má sa uberať niekým iným smerom alebo mám prestúpiť, jak sa hovorí, že na inú koľaj, tak musím sa na to pripraviť. Čiže hľadal som možnosti, čo by mi vyhovalo a na čo vlastne mám nejaké svoje kompetencie. No a do toho prišiel ten pán, ktorý si spomenula, bol to a stále je Jukka Tikaja, ktorý vlastne cez nejakých našich aktívnych bývalých spoluhráčov alebo zástupcov na zväze ho oslovili Fínsky zväz, aby sme potrebovali človeka, ktorý by nám tu nastavil nejaké procesy a nejaké, by som povedal, prestavby, metodiky, nastavenia kultúry, proste všetkého, aby nám to nejak zjednotila a dostali sme také, by som povedal, indície na Jukku Tikaju, ktorý je ten správny človek a on vlastne sa prišiel na Slovensko. Myslím si, že mal zmluvu najprv na 2 alebo na 4 roky, ale za 2 roky tu robil toho dosť. A musím povedať, že keď sme mali veľa s ním také stretnutia, tak ja som sa opýtal tiež na možnosti nejaké vzdelávania. On mi vtedy povedal, že je možnosť ísť študovať do Viery Maki, ale je to denné štúdium. Že proste nie je to diaľkové a tak ďalej. Ja som fakt nevedel, že čo od toho očakávať, ale to bolo ako s tým môjim ukončením kariéry. Čiže ja som si povedal, ja nemám čo stratiť, takže ja to pôjdem risknúť. Zistil som si, čo to všetko obnáša a samozrejme v mojom pokročilom veku, však som mal už po 40, to nebolo jednoduché len tak ísť a sa zobrať na 3 roky do Fínska. Tak samozrejme tým, že mám rodinu, tak sme to doma riešili, že sa presťahujeme proste, ale nešlo len o mňa. Maxim mal vtedy myslím, že 12 rokov a starší syn, ten už bol na škole, z okolností v rámci programu Erasmus bol v Spojených štátoch, čiže o ňa bolo ako keby postarané, takže riešili sme nielen mňa, ale trebalo vyriešiť školu pre Maxima vo Fínsku, tým, že už hral aj hokej, čiže aj hokej, ubytovanie a tak ďalej, čiže strašne veľa vecí som si musel pripraviť, zariadiť a musel som, dá sa povedať takto, sa s rodinou zhodnúť na tom, že či je to vlastne to správne riešenie. Takže takto to nejak zišlo, nakoniec sa nám to podarilo, strávili sme tam prakticky 3 roky a keď sa vrátim k tomu turnaju,
tým, že som bol na škole, spomínal som, to bol rok 2018, tak v rámci, myslím si, že to bol nejaký, v rámci mojich predmetov, to bol nejaký kurz, priznám sa, že neviem, ktorý, nejaký manažovanie eventov alebo niečo také. Tak tým, že tá škola sú aplikovateľné vedy, čiže niečo sa učíme, tvoríme nejaký obsah, ale my to musíme aj aplikovať. Takže ja v rámci jedného z mojich predmetov som využil tú možnosť, keď Miroša tam hovoril, či chcel robiť nejaký ten turnaj na Slovensku, tak ja som mu to ako takto najprv na diaľku nejak zmanéžoval. Pripravil som tým všetko, čo ten turnaj má obsahovať. Podotýkam, že bol veľmi kvalitný, aj to obsadenie, aj tá organizácia sa nám fakt podarila. A dokonca prišli aj moji učitelia zo školy sa tam pozrieť a oni boli úplne nadšení. Takže a máme na to krásne spomienky. Tak, dokonca aj teba som vtedy spoznal, takže aj o tom sú tieto turnaje, hlavne mládežnícke turnaje, že nikdy neviete, ako dopadnú a každý z nás, nielen tí deti, ale aj tí rodičia, aj tí tréneri, aj tí funkcionári si z toho zoberú aj tie pekné zážitky, spomienky. Byl to jeden z těch stop turnajů, který jsme v těch mládežnických kategoriích s Vášou zažili. Opravdu skvělý. Já nejvíc vzpomínám právě na to tvoje povídání. Já jsem se tam na tebe asi na 2 dny nalepila, jsem měla pocit, protože to povídání a to tvoje nadšení a ta energie o tom, co všechno se v tom Finsku učíš a jak to v tom finském hokeji mládežnickém vypadá, bylo jako neuvěřitelný a zůstal si v našich hlavách. My se k tomu dostaneme. Teď mi ale řekni, co jsi měl možnost se v té škole ve Finsku naučit. O čem to konkrétne bylo to studium? Co bolo to klíčové? Tak ako som povedal, campus vo Vieromaky, to vlastne olympijský campus Univerzity Haga Elia. Je to jeden zo 4 campusov zameraný na tie športové vedy a sú to aplikovateľné vedy, čiže mali sme tam veľa praxe. Je to intenzívne dôročné štúdium, ten 3. rok je prakticky tzv. Work placement, čiže niekde vo svete už my ako študenti toho ročníka musíme nejaké miesto buď trénovať, ale respektíve oblasť, na ktorú sme zameraní. A vrátim sa trošku na začiatok. V ročníku sme boli 20, z tých 20 študentov sme boli 10 hokejové špecializovaní alebo hokejovo orientovaní a z tých 10 sme boli, polovica boli Fíni a polovica boli zahraniční ako študenti, čiže okrem mňa tam boli, mal som tam Maďara, mal som tam Američana, Kanaďana a ešte dokonca tam bola jedna fanatička hokejová dokonca z Iránu. Je to také trošku exotické, ale tým, že tento program podporovala IAHF, chcela mať čo najväčšie zastúpenie vo svete. A nie je to nič neobvyklé, keď tam chodia študovať aj takíto, by som povedal, tréneri z takýchto exotických krajín, pretože hokej je rozvíjajúci sa šport a aj v týchto krajinách má svoje zastúpenie. Takže, keď som sa tam dostal, prakticky dostal. No, ja som nešiel klasickým aplikačným procesom, pretože prihlášku som už nestihol dať včas v danom termíne, ale Jukka Tikaja sa prihovoril za mňa a nezobrali ma priamo do programu, ale ako keby toho 21. študenta, alebo stále počas toho štúdia 1, 2, maximálne 3 študenti ako keby odpadnú a oni ma zobrali ako extra s tým, že si budem všetko platiť a radiť a pokiaľ počas toho prvého ročníka nazbieram určitý počet kreditov, myslím, že 50, tak sa stanem automaticky riadnym študentom tohto programu, čo sa mi vlastne aj v prvom roku podarilo. Takže také boli moje začiatky, ako som tam vstúpil. No a čo sa týka toho štúdia, tak to bolo niečo, čo mi chvíľu trvalo, aby som pochopil, keďže ja som produkt socializmu, ako sa hovorí, ja som vyšiel z toho nášho vzdelávacieho starého systému a zrazu celú kariéru som hral hokej, čiže
to, čo sa dialo na univerzitách, na školách, išlo ako keby mimo mňa. Nikdy by som si nepripustil, že po skončení kariéry, že pôjdem študovať, ale jak som povedal, ja mám rád výzvy a túto výzvu som prijal a jak som povedal, že v 40-ke zrazu som moji nie že rovesníci, ale moji spolužiaci boli ako keby moji deti, 20-roční chalani alebo 25-roční a zrazu ja tam som bol ako keby ich učiteľ alebo ako keby ich mentor, ale a jedna vec, čo ma veľmi uchvátila a čo je úplne iná v tom vzdelávacom procese je to, že ako oni učia. A to mi chvíľu trvalo, kým som pochopil ten model vzdelávania, pretože všetci sme tu na Slovensku a v Československu boli zvyknutí na to, že učiteľ je ten, ktorý dáva tie noty, učiteľ je ten, ktorý tých študentov vlastne riadi, im dáva úlohy a tak ďalej, kdežto tam je to úplne naopak. To znamená, my sme boli zvyknutí na ten, oni to volajú, že teacher-centered studying alebo coaching, a tam je to úplne opačné, je to student-centered, čiže všetko sa deje okolo toho študenta. Čiže tí študenti sú aktívni, oni tvoria ten obsah a učiteľ je len v pozícii tzv. Mentora, ktorý im pomáha, ktorý ich nejak, by som povedal, usmerňuje, ale necháva ich ten obsah a tie témy si sami, aby si to vytvárali sami a navzájom, aby sa aj učili. A to bolo také, by som povedal, najprv mi to trvalo, kým som na to prišiel, ale po tom prvom roku už tie výzvy boli väčšie a väčšie a zrazu som zistil, že mám schopnosti a mám nástroje, ako vlastne to používať. To znamená, že niečo, čo sme robili v škole, a som prešiel do prostredia, napríklad na štadión v Lahti, kde som trénoval tým a niektoré veci išli proste úplne ľahko. A musím povedať, že aj keď som vyšiel samozrejme z tej školy, tak to učenie neustále prebieha, ale tie skills, tie zručnosti, čo sme sa tam navzájom naučili medzi sebou, tak tie neustále pretrvávajú a ja fakt nemám problém, ako sa hneď zaradiť do ktorého prostredia. Aj keď som prišiel na Slovensku, tak aj tu stretávam výzvy dennodenne, sú to nejaké výzvy, ale snažím sa prispôsobiť im a hovorím, tá škola ma pripravila na toľko, že som bol schopný aj v tak pokročilom veku robiť v tejto oblasti. Ta radost je v tobě vidět teďko na tobě, je to opravdu, se vracím do roku 2018, což už je 6 let zpátky. Ty jsi, Martine, současně s tím studiem si ale nelenil, ty brusle si na nohou měl, a to v pozici trenéra mládeže v Pelikans Lahti. Jak jsi kloubil to studium s pozicí trenéra? A bylo to tak, že ty si chtěl zůstat v tom tréninkovém procesu, v tom hokejovém přímém, nebo dostal si nabídku z Lahti? Jak to tam tenkrát bylo? No. Ja to vysvetlím. Ako som povedal, štúdium vo Vieromaky, to sú vlastne, alebo ten program, to sú vlastne aplikovateľné vedy a každý jeden študent musí mať, aj to by som povedal, také pracovné prostredie. Čiže my vlastne do obedu sme mali tie intenzívne kurzy alebo ten program a po obede alebo vo večerných hodinách sme trénovali. Čiže to, čo sa učíš, nie to musíš aplikovať. Čiže každý jeden z nás musel mať nejaký klub, nejaký tím, kde proste sme sa mohli realizovať. A to bolo veľmi zaujímavé, lebo keď sa tam prišiel, tak niektorí moji spolužiaci z triedy už tie miesta mali, akože už mali miesta v kluboch. Nie je tam o nich núdza, dokonca jeden klub bol priamo vo campuse, vo Vierumaky, čiže priamo tam, máme tam štadión, kde dokonca chodia naše reprezentácie, aj české, aj slovenské, chodia dokonca hrávať mládežnícke medzinárodné turnaje a priamo tam v tom campuse olympijskom aj tam je jeden tým, ktorý je možné trénovať. Čiže niektorí tí šikovnejší, tí rýchlejší študenti už si to miesta rozobrali, ale ja som si mňa stretol hneď, myslím, že to bol prvý týždeň, čo som bol na škole, mi volal Jane Laukan, ktorý je generálny manažér, bol toho času generálny manažér Pelikans Lahti a prišiel za mnou do Vieromaky na kávu a
ja som najprv nevedel, že o čom to všetko je. Proste ja som nemal takú jasnú predstavu, jak tí moji spolužiaci. Dokonca aj teraz, keď tam idú naši chalani Slováci, čo šli po mne, ja som dal všetky informácie, oni presne vedeli, čo idú. Ale ja som tápal, tie prvé týždne a mesiace to bolo, ja som sa len spoznával. No ale vrátim sa k tomu, prišiel za mnou Jana Lankánen a my sa tak zoznámili, on iba vedel, že tam prídem a tak ďalej, lebo ja som najprv upovedomil e-mailom klub Pelikán z Lachty, že tam idem a viac menej kvôli chlapcovi, kvôli synovi som potreboval, či by bola taká možnosť, či by sa tam mohol zaradiť do nejakej kategórie a tak ďalej. Proste hľadal som miesta, hľadal som možnosti. Hej. No a on povedal takúto vec, že no Martin, ty tu budeš študovať? A ja, že áno. No to je zaujímavé, akože chválihodné, že držím tie palce a hneď po, no akú pozíciu by si chcel u nás? A ja hovorím, nerozumiem. No akože v rámci štúdia určite budeš niečo potrebovať, akože nie je to akože platená funkcia, ale určite potrebuješ niečo robiť, akože popri škole. A ja hovorím, ja neviem, akože asi budem to trénovať nejakú kategóriu, a on povedal, že čokoľvek si vyberieš, to ti dáme. A ja hovorím, ako to myslíš? No, či chceš robiť funkcionára, či chceš robiť, ja neviem, na nejakej pozícii, či chceš robiť trénera tej a tej kategórie, tam ťa priradíme, proste čokoľvek si vyberieš, tak my ti tie podmienky, ako robíme. A ja som fakt tomu, ja som bol úplne prekvapený, že je taký štedrý a hovorím, Jane, my sa ani nepoznáme a že ako je to vlastne možné, že toto mi ty vlastne ponúkaš, že nám povedal, vieš čo, akože toto je naša skriňa, akože naša kuchyňa, ty si vyber, čo chceš. Ty sa nasíď a tie tvoje vedomosti my potom nejak, akože my z toho budeme nejaké čerpať. Ja hovorím, ako? Tak keď niečo zistíš u nás v klube, že by malo fungovať nejak inak, máš nejaký iný pohľad, my budeme radi, ak nám túto informáciu poskytieš. Okrem toho, že budeš ešte nám pomáhať v tom tréningovom procese. Čiže toto bola taká prvá moja skúsenosť, keď som prišiel, že taká otvorenosť tých Fínov, otvorenosť, ten growth mindset, čo oni majú a o tomto vlastne ten prvý rok štúdia aj bolo, že knihu Karol Dwekovej sme veľa často preberali, akože otvorené mysli, že byť otvorený, mať ten growth mindset naproti tomu fixnému mindsetu. Ja som bol dovtedy, dá sa povedať, áno, mal som také fixné myslenie a ten prvý rok mi vlastne ukázal, že čo sa všetko dá zmeniť, ak ten človek vyvinie to veľké úsilie a ak má možnosti, a jak sa hovorí, že chytí ten život a páči si, a čo sa všetko potom môže udiať. Takže také tam boli tie moje začiatky a tak som sa vlastne dostal k tomu tímu, kde dokonca bol aj môj syn, čiže bol tam hlavný tréner a ja som bol v pozícii nejakého takého asistenta a vlastne mi to strašne veľa uľahčilo, že do Lachty to som mal blízko to bolo nejakých 20 kilometrov a prakticky mal som školu a podvečer tam sa trénovalo o večerných hodinách od 5. od 6. od 7. večer, od 8. a tak ďalej, čiže končili sme niekedy neskoro a tam som trénoval kategóriu, kde bol aj môj syn. Martine, my jsme ve Věrumaky byli právě s českou reprezentací U17 teďko v prosinci po Vánocích, takže si to centrum pamatuju, bylo tam fakt krásný. Vím, o čem mluvíš. Bydleli jsme v Lachty a potkali jsme se několikrát s rodinou Michala Jordána, s českým bekem, který tam je a má právě v Pelikán z Lachty i svého syna Míšu, který mu je podle mě 15 let dneska. Já s ním budu v Míšu zrovna dělat za 2 dny rozhovor, takže o Lachty to teď bude hodně. A on nám říkal, že on hraje za Lachty dneska jako dospělej v A-týmu a vlastně říkal, že on je ve Finsku hlavně kvůli tomu Michalovi, kvůli tomu malému klukovi, který se za chvíli teda dostane do těch důležitých mládežnických kategorií. A když nám on i jeho žena vyprávěli o tom systému, jak to v Pelikán z Lachty funguje, tak byl jako úplně nadšený. A Michal si on šel kanadskýma juniorkama, hrál NHL, hrál KHL, prostě byl všude možně, ale on je úplně nadšený ve Finsku právě ani ne tak jako kvůli sobě, jako hlavně kvůli té mládeži, kvůli té kultuře, kvůli tomu, jak tam to v tom týmu funguje. V čem ty by si hlavně charakterizoval, kromě té otevřenosti, třeba práci finských trenérů v rámci toho klubu? V čem je to tam tak mimořádný? Musím povedať, že Pelikán z Lachty má jednu veľkú výhodu a to, že v rámci dážnikového systému majú veľa malých klubov. Poviem, že oni sú hlavná organizácia a pod sebou majú
asi 7 alebo 8 klubov, by som povedal v takom perimetri asi 20 kilometrov. A oni sa o tých hráčov, alebo hlavne o tých trénerov sa starajú. A starajú sa takýmto spôsobom, ako som povedal, že Vieromaky nie je to ani tak ďaleko vzdialené a Vieromaky každoročne, keď tam prídu noví študenti, tak dávajú prakticky do Lahty najbližší klub, kde dávajú tých svojich študentov. Čiže oni tam vypomáhajú v tom tréningovom procese. Nič to nestojí samozrejme, ale stále oni prinášajú nejaký nový know-how. To sú tie aplikovateľné vedy. A tým pádom ten klub, ako sa hovorí, že nikdy nespí. Čiže stále sú tam nové informácie, stále tá kultúra sa tam udržia, to znamená by som povedal, tie metódy učenia tých detí, akými formami otvorených cvičení, hravou formou. Nepôjdem teraz konkrétne do tých prostriedkov, do tých tréningových jednotiek, ako to majú byť správne zostavené. Hej. Udržiavajú samozrejme tu, by som povedal, nejaké tie správne metodické postupy, čo treba v každej vekovej kategórii, na čo treba prihliadať, na všeobecný rozvoj. A strašne veľa sme robili mimo ľadu. To bolo úplne úžasné. Tie podmienky sa za tie roky, čo som tam bol, podstatne zmenili. My sme mali tréningovú halu v Lahti, ktorá mala 3 ľadové plochy, ale nebola tam moc priestoru na tú mimoľadovú prípravu, to znamená ten off-ice a dobre vieme, aké tam podmienky sú v tých mesiacoch okrem leta, to znamená, tam prší, alebo je tam sneží, alebo je tam zima. My s tými deťmi sme museli tú prípravu robiť, ale tam bolo úplne jedno, aké bolo vonku počasie. Oni sa museli proste obliesť a išli sme vonku. Ale toto sa už zmenilo a majú krásnu telocvičňu hneď vedľa a tam robia oni veľa aktivít. To znamená, oni dbajú na tú prípravu mimo ľadu a by som povedal na tú kultúru a ten prístup tým deťom individuálne, to znamená, ako ich rozvíjať individuálne. Veľa sa s nimi rozprávajú tí tréneri a robia tzv. Profily. Každý hráč má nejaký profil vytvorený. Niekoľkokrát za sezónu sa s tými hráčmi rozprávajú a chcú od nich taký feedback od tých detí, že do akej miery ich to baví. Poviem také príklady, ja neviem, čo si myslia, že v čom sa by som povedal zlepšili, v čom by sa chceli zlepšiť a veľa takých otázok. Čiže majú taký, by som povedal, individuálny prístup a takto sa snažia tie deti rozvíjať. Samozrejme, do veľkej miery sú tam zahrnutí aj rodičia, podpora rodičov veľmi dôležitá, ale nebavíme sa o tej finančnej stránke, ale o tom, ako by rodičia prispeli k rozvoju hráčov alebo respektíve tých detí priamo v tých tímoch. To znamená, každý rodič má nejakú rolu. Niekto má na starosti napríklad kabínu, brúsenie korču, ekonomické, by som povedal, tí rodičia, ktorí majú nejaké ekonomické vzdelanie, tak majú na starosti napríklad rôzne platby alebo zháňanie peniazí, sponzorov a tak ďalej. Proste nie je to len o tých deťoch, ale je to o vytváraní kultúry ako také pre celý klub. To znamená, veľa tých rodičov sa dokonca časom, ak idú s tými deťmi, tak časom sa dostanú nejaké pozície v klube ako takom. To znamená, že preto ten klub je taký populárny v tom regióne a je jeden z najväčších, čo sa týka počtu tých mládežnických kategórií. Myslím, že má vo svojom, keď spočítame ten dážnikový systém, asi 1500 detí ako pod sebou, čo je úžasné číslo. Z takého čísla ako fakt nehovoríme o draftovaných hráčov, koľko sú každoročné, ale koľko tých hráčov sa uplatní aj by som povedal, reprezentácia alebo vôbec mužstvo. A to je vlastne ich cieľom. Ale ich cieľom je aj to, že ktokoľvek vyjde z toho prostredia, tak oni strašne dbajú na tú stránku človeka. Akože si povie, že stálo to za to, že stal som sa dobrým človekom, bol som dobrým športovcom a ak sa to všetko podarí, budem mať vynikajúcim hokejistom. Čiže toto je to prepojenie tej školy a tých študentov a vôbec nastavenie tej kultúry a udržovanie tej kultúry
spojitosti s tými rodičmi alebo všetkými ľuďmi, ktorí sú zainteresovaní v tom prostredí, tak toto bola úžasná, aby som povedal, taká skúsenosť pre mňa, ako to zistiť alebo byť súčasťou toho a poznať to, ako to vlastne funguje. Ty jsi tam byl jak z pozice vlastně studenta, trenéra, tak ale i z pozice rodiče. Jak zvládnul přechod Maxim z toho slovenského hokeje do finského? Byly tam nějaké zásadní změny a chodil tam do nějaké finské školy nebo mezinárodní? A v tomto sú Fíni veľmi striktní a ja som sa snažil takto, poviem postupne. A pre nás bolo ako rodinu veľmi dôležité, či vôbec v takom citlivom veku, ako bol maximum 12 rokov, ako to vôbec zvládne. Keby som cítil, že chlapec sa trápil, alebo že sa mu niečo nepáči, alebo niečo nevyhovuje, tak by sme sa zbavili, aby sme išli domov. A na tomto všetko bolo postavené, čiže ja cez toho generálneho manažera, vlastne to ani nebolo potrebné, pretože ja som potom už priamo oslovil tým, do ktorého Maxim mal spadať, že či by bolo možné tam prísť na skúšku a ono to bolo také úžasné, že ak sa to oni dozvedeli, že tam prídeme, proste, že tam príde Maxim, tí deti už ako keby čakali, už máme normálne na vlastnej webovej stránke pripravenú jeho fotku, vtedy Maxim hral v Košiciach, že tam príde na skúšku, že oni boli sa úplne nadšení, že budú mať nejakého chlapca, ktorý bude s nimi rozprávať iným jazykom ako finština. To bolo také prvé poznanie. Samozrejme, to zaradenie do toho týmu to nebolo len tak. Čiže on musel prejsť nejakou skúškou, niekoľko tréningov, musel s nimi absolvovať a tak ďalej. A my sme sa pamätám, keď sme prišli do Fínska, najprv sme sa boli pozrieť na zápas tej kategórie a Max pozeral z tribúny a hovorí, že to je strašne rýchle a že neviem, bolo cítiť na ňom také, akože, no, ako niečo by sa bál, ale bola to pre ňa strašná výzva. No a on bol až tak roztrasený, že keď prišiel ten prvý tréning, on sa tak snažil, že fakt trénerov zaujal a je to snaživosťou a on bol šikovný a prakticky hneď ako keby skočil do kategórie o rok vyššie, čiže on bol ročníka 0,5 a on bol v kategórii s 0,4, tam mladý, ale ten tréner po týždni povedal, že hej, on bude určite s nami. Takže, jak sa hovorí, že táto prvá vec nám akože vyšla, akože sme našli tým, ale nebolo to jednoduché, že len tak sme prišli a tu budeš hrať, nie. On proste musel sa ukázať, musel si to nejak vydobiť. No a druhá veľmi dôležitá bola škola. A ja som sondoval, či v Lahti je nejaká medzinárodná škola s anglickými triedami a tak ďalej, no tam to bolo trošku zložitejšie, nie sú to Helsinky, ako sa hovorí. To je prvá vec. Druhá vec, každý, kto príde z inej krajiny, tzv. Importi alebo imigranti, lebo my sme boli vklady imigranti, tak musel prejsť tým systémom, musel prejsť takým vzdelávacím procesom alebo musel sa zapísať do školy pre imigrantov. To znamená, on bol zrazu v triede s Pakistancami, proste s Vietnamcami a tak ďalej, proste v takejto triede a on chudáčik tam a každý bol, by som povedal, v inom veku a trvalo to asi mesiac. On povedal, že musí to absolvovať, pretože sa musel naučiť základy finštiny. A ako tak ich mal nejak zvládnuť. A trvalo to fakt asi, neviem, či 2 mesiace. Tam chodil pravidelne, bol to v centre Lahti, ako bolo vidno na ňom, že to je ťažké. No a po absolvovaní tohto, by som povedal, vstupného kurzu zase musel keďže mi chcel, aby išiel do školy, ktorá má anglické triedy, tak tam boli veľmi ťažké vstupné testy v angličtine. A on už teraz, akože v tej dobe, ako v 12 rokoch vedel po anglicky. Nie až tak dobre ako teraz, ale vedel a to bolo tiež veľmi striktné. To sa nedalo obísť. Čiže aj to musel on absolvovať a nakoniec ho prijali. No a to bola škola, ktorá mala aj fínske, aj anglické triedy. Čiže trvalo to asi 2 mesiace, kým sa zaradil do nejakého procesu školského, lebo oni veľmi dbajú Fíni na vzdelávanie a tá škola bola úžasná, akože to je niečo, ako
ja som to mal ako na ten, čiže veľa by som povedal takej, nehovorím voľnosti, ale veľa takej by som povedal, tie deti ako keby sa učili same. Neviem to takto opísať. Čiže bolo to o tých deťoch, že oni im dávali úlohy, dávali im také assignments a oni tvorili, hej. A robili také praktické veci, napríklad mali miestnosti, napríklad, kde boli malé kuchyne, hej, čiže varili, napríklad museli si akože nakúpiť, varili a hovorím také praktické veci. Nehovorím o tom, že je dobre známe, že Fíni alebo Severania veľa dbajú na tie aktivity, čiže asi 4-krát alebo 5-krát za ten deň museli zvonku a na ihriska a tak ďalej a bolo tam veľa aktivít vonku, akokoľvek počasí. Pršalo, snežilo, to bolo jedno proste. Čiže Maxim tam mal tam veľmi dobrý, by som povedal, vzdelávací proces, na čo sme aj dbali a hovorím, a večer boli tie tréningy. Ako bolo to, všetko to bolo náročné to sklobiť, ale za ten rok, prakticky 2 roky sme si zvykli a potom už boli, prakticky po 2 rokoch sme boli už na ceste, jak sa hovorí, domov na Slovensko. No a tam sa potom udiala taká zaujímavá vec, že tým, že Maxim si už tam urobil nejaké to svoje meno a mal tam veľa kamarátov a tak ďalej, sa dostal do selektového výberu Fínov, ktorý po sezóne absolvoval nejaký turnaj, myslím, že ten World Select Invites, neviem, kde to už bolo. Myslím, že San Sebastiane, alebo už ani presne neviem, ale ide o to, že bol v týme s tými Fínmi a bol to tiež pre mňa to bola taká úžasná, by som povedal, úžasná skúsenosť. No a tam som prehovoril jeden z rodičov, ktorý mal chlapca z Jokeretu Helsinki, že či by náhodou nechceli do Helsinki. A tam vlastne vzniklo to, že Maxim ako tým, že my sme už išli domov, už sme boli prakticky v lietadle a tam ho vlastne oslovili a za taký mesiac sa to nejak dohodlo a nakoniec sme zase museli stiahovať a sme prakticky kvôli Maxovi tým, že ja by som nedopustil, aby tam išiel sám, tak sme sa prakticky stiahovali a sme išli tam za ním. Ale nakoniec mu našli aj skvelú rodinu, čiže to bolo také polnápol, že aj sme sa starali my o ňo, ale nakoniec tam bola rodina vlastne toho človeka, ktorý nás oslovil, tak oni prijali, oni mali hráča, ktorý ako Maxov spoluhráč, ktorý hral v Jokerite a doposiaľ tam aj hra a oni sa starali úžasne. Doposiaľ máme veľmi dobré vzťahy a takto to vlastne pokračovalo. Čiže Maxim má na Fínsko veľmi dobré spomienky. To proste, on na Fínsko nedopustím. Povedal, že keby sa mal z Ameriky vrátiť, tak ide do Fínska, ale už len kvôli tomu, že on má tam strašne veľa tých kamarátov, tých známych a prakticky tam vyrastal ten hokejový, aj školský ten vek, hej, od tých 12 rokov do tých 16 rokov tam bol. Jaká je mentalita těch finských kluků? Hodně se o tom mluví, že když kluci přijdou do Finska, tak se tam úplně jinak trénuje. A hodně se v tom českém prostředí říká, tak jako tady taky můžete trénovat, tady taky můžete makat. Ale v tom Finsku, já vím, že jeden z našich synů tam taky byl rok v Tapaře a on říkal, tam jako všichni strašně makají, tam je ta konkurence jako donutí. To, že to máš v sobě jedna věc, to je jasný, ale pokud jsi jako tady mistr světa, protože prostě ti stačí jezdit na trojnožce, tak možná tě to nedonutí tolik. Jaká je tam ta mentalita? Je to opravdu takový, že ty kluci makají víc, dávají víc do toho tréninku, nebo si to takhle nevnímal? Já slyším o finském hokeji jenom tohle. Fíni sami o sebe sú takto. Ide o to, v akej organizácii ste, alebo v akom týme. Väčšina tej organizácií vyznáva nejaké hodnoty. To znamená, že aj my sme na tej klubovej úrovni v Lahti sme mali každoročne, respektíve sa nejak vraciame tým hodnotám a je to na tom postavené. Čiže ak má ten tým a respektíve tá organizácia postavené, že competitiveness, maximálna súťaživosť alebo all in 100%, tak tí chlapcov a tie deti ich to učia, čo to všetko znamená. To
To znamená, že v každom jednom cvičení, v každom jednom, ja neviem, tréningu, tie hodnoty sa musia dodržiavať. Ak tie hodnoty sú na prvom mieste, tak potom tie hodnoty s nimi rastú. A oni vedia, oni to majú potom v sebe žité. Hej. Čiže, alebo, ja neviem, tých hodnot je niekoľko, hej, disciplína, kompetitívnosť, ja neviem, súdržnosť, ako byť, alebo tímovú súdržnosť. To je presne to, čo treba vytvoriť a čo sa treba držať. A ja by som nepovedal, že tí chlapci sú iní. Oni sú takí ako my, dokonca ja som bol tiež aj súčasťou toho, že tie tréningy nevyzerali niektoré úplne super. Keď to porovnám s našimi chlapcami, naši chlapci v tom veku, vo veku 12-13 rokov, 14, sú úplne na rovnaký úrovni. Len potom sa to mení a je pravda, že tá konkurencia je tam ďaleko vyššia, predsa tie počty, aj s porovnaní s Čechmi ako s vami, aj s nami ako Slovákmi, tak vo Fínsku tie počty v tých kluboch a celkovo v tej mládeži sú neporovnateľne vyššie. Čiže áno, tlačí takú konkurencia následne, majú čo vyberať a potom tí chlapci, ktorí sú najviac motivovaní a ktorí alebo tí týmy, ktorí majú tie správne hodnoty, aj dokonca aj tie národné týmy, ktorú sa tiež môžeme dostať, ktoré vyznávajú tie hodnoty, tie levie cesty, tí majú svoju vlastnú levú cestu, tak je to vlastne na tom postavené. Na tých hodnotách. To znamená, že tam by som hľadal to vysvetlenie, že prečo oni sú takí húževnátí, prečo sú takí, by som povedal, takí aktívni a tak ďalej, lebo je to na tých hodnotách. Je tam prostě úplně jiná kultura, dá se to tak říct. Kultúra je jedna vec, ale hovorím, kultúru si vieme vytvoriť. Hej? Kultúru si vieme vytvoriť aj my, ale držanie sa hodnôt a rešpektovanie hodnôt, to je vec druhá. A toto sa mi páčilo, pretože to bolo aj súčasťou môjho študijného programu, že ako hodnoty vytvárať. Hej. Tiež, keď som sa vrátil na Slovensku, prišiel som do národného tímu, tak my sa dohodli s Romom Petrovickým, som to povedal, že náš národný tím musí mať nejaké hodnoty. A v tom prvom roku sme obetovali 2 dní tréningov a sme išli na vojenské stredisko v Lešti, kde nás prijali akože vojaci a sme tam strávili 2 dní, to bol totálny team building ako maximálny extrém a potom sme ako tvorili tímové hodnoty. Všetci museli prispieť. A tých tímových hodnot sme sa potom držali celú tú sezónu, každý na akciu. Čiže o tom to vlastne je niečo vytvoriť a držať sa toho a hovorím, nikdy som na tieto veci až tak neveril, ale nebol som s týmto tak stotožnený, ale odkedy sa týmto veciam venujeme, tak je to prepojené a bez tých hodnot tie týmy nemôžu fungovať. Martine, ty jsi se stal následně asistentem trenéra u reprezentační 20, byl jsi na 5 světových šampionátech. Hned druhým rokem v době covidu bylo mistrovství světa v Edmontonu. K tomu nebyli tenkrát teda diváci, ale ty jsi tam měl skvělý hráče, ještě tehdy mladíčky, Juraje Slavkovského, Šimona Němce, Filipa Mešára. Bylo už tehdy vidět, že jde o mimořádný slovenský talenty? Konkrétne Jura Slavkovského ja poznám úplne tým, že je z Košíc a bol o rok starší ako Maxim, tak boli sme na jednom turnaje spolu, akože ešte ako deti, takže ja som si ho všimol vtedy. My sme volali také akože malé gorily mláde, hej, on bol obrovský, veľký, šikovný, bol o 2 hlavy vyššie ako jeho rovesníci a dokonca jeho starší chlapci, čiže on bol výnimočný v tomto. A my sme mali indície aj od iných trénerov, iných kategórií, sledovali sme hráčov, povedal by som, mladších od tej vekovej kategórie, ktoré sme mali 20 a on bol podstatne mladší, ale bol veľmi výnimočný. To znamená, že on vynikal stále v kategóriách aj o rok, aj o dve kategórie.
Takže my sme mu dali priestor aj v tých, som povedal, v tom medzisezónnom období, v tých menších turnajoch v sezóne a tam nás tam zaujal, tam dokázal si zastať tú svoju úlohu a samozrejme sme mu dali šancu na tých majstrovstvách sveta už by som povedal o 2 roky skôr, ako by tam mal nastúpiť. Obdobne to bolo aj so Šimonom Nemcom, ten tiež na svoj mladý vek bol veľmi dobre disponovaný korčľovaním a hlavne prehľadom. On mal úžasný ten, jak sa to hovorí, ten game sense, čítanie hry a tie rozhodovacie schopnosti. Čo sa týka Filipa Mešára, tam sme boli trošku opatrnejší, pretože ten prvý rok bol veľmi šikovný, vynikajúci korčuliar, technicky vybavený, mal som povedal, neskutočné ruky, ale mali sme trošku obávať, či to fyzicky zvládne, pretože fakt bol útlý a tam sme sa trošku obávali, či tie niektoré súboje a tie vypäté situácie, či to nejak zvládne. Čiže nehral až toľko veľa, ale ten následný, ten ďalší rok už patrili títo chlapci, myslím, povedal, lídrom tej 20-ky, aj keď boli stále ešte o rok, myslím, že o 2 roky mladší ako ten top 20-kový ročník. Ako hovorím, keď boli majstrovstvá sveta, kde boli nosné ročníky, myslím si, že 2001 alebo 2002, oni boli 2004, tak už boli síce 2 roky mladší, ale patrili medzi tých kľúčových hráčov našich 20. Martine, na dalších šampionátech se k týmu přidávali další talentovaní mladí hokejisté na slovenští. Dalibor Dvorský, Samuel Honzek nebo i tvůj syn Maxim. Tušíš, čím to bylo, že se ve 2 ročních sešlo tolik skvělých hráčů, což se potom v podstatě projevilo i na draftu, protože ve 2 draftových letech, kteří šli po sobě, 22 a 23, mělo Slovensko hned 9 kluků draftovaných v prvním kole. V roce 22 to byl Juraj Slavkovský jako jednička, Šimon Němec jako 2, Filip Mešár 26, pak tam byl Adam Sikora a v roce 23 Dalibor Dvorský, Samuel Honzek, Adam Gajan, tvůj Maxim Štrbák a Martin Měšák. Mít 1 a 2 draftu je naprosto neuvěřitelný. Tušíš, čím to bylo, že se zrovna v těchto 2 letech sešlo tolik talentu? Takto. My sme takto to poviem. Draft nie je cieľ. Draft nevie ovládať nikto, si myslím. Sú tam nejaké predispozície hráčov, ktoré oni majú, ale draft vám neukáže dopredu, že ktorí hráči budú pravidelne hrajú NHL. Samozrejme, čím vyššie je ten hráč draftovaný, tá úspešnosť, alebo respektíve ten predpoklad, že bude hrať v NHL, je ďaleko vyššie. V prípade Jura Slavkovského alebo Šimona Nemca, tam sa nemáme o čom baviť. Áno, boli najvyššie draftovaní z prvej a druhej pozície, čo nemyslím si, že sa to ešte nejakej inej krajine okrem Kanady a Spojených štátov môže podariť. Pred našimi chlapcami to boli Rusi, to znamená, tam bol, myslím, že Malkin s Ovečkinom a neviem, či nejaká iná krajina mala takýto úspech, čiže toto bolo niečo výnimočné. Čo im pomohlo, tak bolo aj to, že odkedy tu prišiel Greg Ramsey, tak tiež naša filozofia, kultúra, skôr filozofia bola tá, že dávať veľký priestor mladým chlapcom a Greg sa nebal dať šancu týmto chalanom a dokonca až tak veľkú šancu, že ich zobral na olympiádu a tým, že sme tam robili taký úspech, aký sme ho robili a týmto chalanom, konkrétne Jurajovi sa tak darilo, proste, že tomu strašne pomohlo v tom, kde sa v tom drafte dostal, pretože ich tie predraftové rankingy boli niekde okolo 5. miesta a zrazu vyskočil na tú jednotku. Čiže bolo tam veľa faktorov, ktoré na to vplývali, ale v podstate to je jedno. V podstate to je úplne jedno, jak som povedal, že draft je to len udalosť, ktorá ja to stále hovorím, je to také vysvedčenie za tým mladížnickým oknem, ale to, čo bude v budúcnosti, to bude ešte veľa ťažšie. Tí chlapci to musia potom dokázať. Čiže aj nám bolo povedané, respektíve nám, ale Maxovi, že keď budeš draftovaný v druhom kole, nič sa nedieje, pretože
jak sa hovorí, tí prvokoloví hráči, čo sú draftovaní, tak na nich sú strašne, som povedal, také ťažké nároky kladené a to niekedy záväzuje, ale aj zväzuje. Takže draft to je, ale hovorím, je to také vyznamenanie. Ja keď som bol draftovaný, ja som sa to dočítal v novinách a som nevedel, čo to je. Takže tak to bol taký malý článok, že som bol draftovaný, ja som netušil ani, čo to je a vôbec to neznamenalo nič v mojej kariére. Stále som to musel nejak dokazovať. Takže títo chlapci to majú všetko pred sebou, áno, už konkrétne títo dvaja už to majú celkom dobre rozbenuté, už odohrali nejaké tie sezóny aj v NHL napriek im mladému veku, ale stále ich majú to veľa pred sebou. Ano, je to takové pohlazení ega. My už máme taky zkušenost s naším starším synem Andrejem, jakože je to být draftován, je moc hezký, ale pak ta cesta je úplně šílená a ne, řekl jsi to úplně přesně, podepsala bych se po to. Martine, ještě se vrátíme dětem. Ty jsi v nedávném rozhovoru pro časopis Téma mluvil o předčasné specializaci dětí. Taky se o tom hodně často mluví. Kdy je ten věk, kdy by se mělo lámat to, že se dítě podle tvý zkušeností by mělo začít orientovat opravdu jenom třeba na lední hokej nebo na fotbal, to je v podstatě jedno. Za mňa v tomto tímovom športe je to niekde kategória starších žiakov. Ak sa bavíme o nejakom biologickom veku, je to od tých 13 až 15 rokov. Čiže tam je ten nárast tých, alebo objem tých tréningových jednotiek už na tom v prostredí, ktoré ten športovec to chce robiť. To znamená, že bude to ten futbal, alebo je to ten ľadový hokej a tam už vstupujú do toho aj tie špeciálne tréningy. Takže ak sa bavíme o tej špecializácii, tak je to som povedal, tých 13, 14, 15 rokov. Dovtedy, čím viac tých športov, čím viac tej všeobecnej prípravy, tým lepšie. To je to budovanie toho základu. Hej. Tomu často rodičia nerozumejú, alebo tomu nechcú rozumieť, alebo to vlastne nepočúvajú. A dochádza k tomu, že vlastne ako by tí chlapci mali trénovať v tých vyšších kategóriách, tak toto vlastne nerobia, že ten objem a tá špecializácia nastáva v mnohých prípadoch v tých najvyšších kategóriách, čo vlastne na škodu tých detí. Pretože často sú, potom by som povedal, áno, tie výsledky, to, že krásne korčujú a sú šikovní, a keď sú maličké, to je viditeľné, pretože ak im naložiť toľko tréningu, tak oni samozrejme sa v tom zlepšia, ale potom ten nárastový skok, ako bol v tom malom veku, už to neuvidíme v tej väčšej kategórii, hej, a tam dochádza k tomu vyhrotiu, respektíve k tomu znechuteniu a už sa nemajú, už ten objem, už na nich sa nemôže toľko nabalovať a už tých tréningov nemôže byť toľko veľa. A nehovoríme o tých, o tej únave toho organizmu, lebo je to ako taký materiál. Keď strašne veľa ohýbate, tak niekde sa to potom prejaví. Ja. Ale to niekedy je ťažko aj vysvetliť tým rodičom, napriek tomu, že máme strašne veľa materiálov, strašne veľa príkladov aj nielen z odbornej literatúry, ale aj z našej konkrétnej prípady, tak ako keby to nechceli počúvať. Myslia s tým, že keď to urýchlíme, takže tie výsledky sa dostavia, hej, že dajme tomu, majú víziu, poviem to, draftu, reprezentácie a tak ďalej, ale do istej miery nie je to pravda. My teda, jak máme doma 4 hokejové ročníky, tak můj muž vždycky říká, že si myslí, že kluci by měli být připraveni řádově ve 23 letech na ten přechod do dospělého hokeje. Nevím, jestli máš stejný názor. U nás to vychází samozřejmě z nějakých asi 30 letých zkušeností u toho ledu. A právě ne jako mladý. Máme tam, zmínil si biologický věk, je nějaký biologický kalendář.
rozdíly. Nevím, jestli se u vás o tom nějak mluví. Co se chci zeptat, jestli ještě v tom časopisu Téma vlastně mluvil o tom, že ta metodika dlouhodobého rozvoje hráčů musí zahrnovat i spolupráci s různýma specialistama, včetně sportovních psychologů. Já jsem dělala nedávno rozhovor, který bude taky v tomhle podcastu, se sportovní psycholožkou Kateřinou Vejvodovou, která říkala, že v Čechách je slovo sportovní psycholog ještě stále občas tak trochu sprosté slovo. Jak je to na tom Slovensko? My sme sa touto, nazvem to, problematikou alebo témou začali venovať tiež pár rokov dozadu. Hlavne na úrovni reprezentačných tímov, či to bola 20-ka, 18-ka, lebo tam máme dlhodobý projekt. A ako vlastne tých hráčov pripravovať po tej mentálnej stránke. Pretože naši tréneri nie sú až, povedzme si na rovinu, nie sú až tak vybavení, že by boli aj v tejto oblasti nejakí špecialisti. A koniec koncov, keby sa v tom začal nejak akože vrtať a začali sme hľadať možnosti, kto by nám v tomto mohol pomôcť, tak sme prišli aj na to, že nazvem ich mentálny coach alebo tréneri, ktorí sa hrajú s tou hlavou tých atletov alebo tých hráčov, s priamou špecializáciou na ľadový hokej nie sú. Proste oni sa tiež len vyvíjajú. Tak ako bola, kedy neboli tréneri brankárov, neboli kondiční tréneri, neboli videokouči, tak toto všetko pribúda, sa to nabralo. Čiže aj tie realizačné týmy narastajú, sa špecializujú, ideme sa špecializovať. Tak nad tým sme sa nejak zamýšľali a postupne sme oslovili nejaké organizácie a nejakí ľudí, ktorí nám začali pomáhať. Čiže momentálne sme v situácii, keď máme mentálnych trénerov alebo koučky, ktoré sú hlavne pri tých mládežnických reprezentačných tímoch, či to 20-ka, či to 18-ka, 17-ka a tak ďalej. A postupne s týmito spolupracovníkmi vytvárame teraz tiež metodické materiály z oblasti tej mentálnej prípravy, ktorá by mala pomáhať hlavne trénerom v tých nižších kategóriách. Čiže čo by mali tí tréneri, aké základy by mali vedieť, alebo akými prostriedkami mali tie deti ako by mali na nich vplývať už v tomuto veku. Ako som povedal, vo Fínsku veľa sa rozprávame s tými deťmi. Či máme tam tiež nejaké základy, či treba nejak vplývať na tie deti a v každom nejakom veku sa niečomu venovať. Čiže niečo také tu zavádzame aj u nás, pretože naprávať tých chlapcov v kategórii, keď už majú hrať hokej, a opäť to je jak s tou špecializáciou alebo s tým korčovaním. Keď nejaké návyky alebo nejaké zručnosti vypustíte alebo ich opomeniete v nejakom tom veku, kedy ich treba učiť, my to voláme tie okná príležitosti, tak potom v tom vyššom veku už to ťažko dobehneme. Čiže tiež je to u nás, nehovorím, že na začiatku, začali sme pár rokov s tým dozadu, pracujeme s tým a tak ako robíme s tou našou metodikou, tak aj v tejto oblasti, v tomto pilieri, lebo máme samozrejme aj tiež sme robili veľa metodických materiálov v oblasti tej prípravy mimo ľadu, tak v týchto troch oblastiach na rade mimo ľadu a tej mentálnej chceme tieto veci ešte viac rozvíjať, aby sme mali komplexnější hráčov. Dalšími ze důležitých specialistů jsou dneska kondiční trenéři. Tvůj syn Maxim trénoval přes léto s kondičním trenérem Danielem Kyčurou. Jak vy se na Slovensku stavíte k tomu, když chtějí hráči trénovat individuálně, mimo klub, anebo my jsme to třeba na Spartě měli tak, že my jsme ze zdravotních důvodů potřebovali, aby Váša měl individuálního kondičního trenéra a třeba 2 dny v týdnu trénoval se Spartou a ten náš kondičák se spartianským kondičákem byli propojeni a oba dva věděli, co se zrovna děje. Jak vy tady to umožňujete hráčům na Slovensku? Tak každý klub k tomu pristupuje inak. Na Slovene Bratislave máme svoju vlastnú prípravu v jednotlivých kategóriách. Samozrejme máme tiež takéto prípady, že príde hráč s požiadavkou, že kvôli nejakým zdravotným problémom, respektíve
istým spôsobom si to nejak vyžaduje, alebo nás poprosiť, či je takáto možnosť. Samozrejme, vychádzame v ústrety, ak viem, kde ako sa pripravuje. Čiže myslím, nemám nejaké problémy. Ide predsa o individuálne rozohráča. Čiže za mňa, ak sa cíti dobre a ten hráč je motivovaný, tak je to oveľa lepšie, ako by mal byť len preto, že by mal byť v tíme a nebude sa tam cítiť komfortne, bude robiť veci, ktoré sú mu na škodu. Naproti tomu, aby robil veci buď zo zdravotných dôvodov, ktoré by mal rozvíjať. Čo týka chlapcov na Maxim a Juroslav Kolský a ja ich volám košická partia, pretože oni sú v Košiciach sa stretávajú stále po sezóne a oni už majú dlhoročne sa takto stretávajú, pretože ešte za mojich časky, ja som hral v Košiciach, tak Daniel Kičura, to bol, my sme vtedy nemali ani konečného trénera, viac menej, keď som tam ja prišiel, tak on nejak sa začal spoznávať s týmom a ja som bol vlastne ten iniciátor, ktorý povedal generálne manažer, počúvaj sem, máš tu šikovného trénera, ktorý sa venuje tejto oblasti, musíš ho to udržať, musíš to podpísať preto, lebo chlapci, ktorí menej hrávajú, potrebujú viac toho tréningu, lebo ťa v letnej príprave urobiť tento servis, jak sa hovorí, že pripraviť celý tým, hráčov po zranení sa im venuje a tak ďalej. Čiže takto nejak to začalo vznikať a on sa tak vybudoval na takúto úroveň, že chlapci mu začali oveľa viac a viac dôverovať a hlavne v letnom období on tých chlapcov pozná, on proste vie, kto mal akú sezónu, on je s nimi neustále kontakt, čiže on je v kvázi aj taký psychológ. A tým, že mu chlapci dôverujú, tak sa mu úplne zveria a on ich tie veci učí. Čiže nie priamo riadi, ale učí. On rozpráva, prečo robí toto, aký majú plánovať tú prípravu. Robia svoj vlastný team building, idú na obed, na večer. Proste oni tam, je to taká dobrá komunita tých chlapcov. Každý hraje v inej, samozrejme v inej súťaži, ale to detstvo mali spoločné, lebo sa poznali od toho detstva a koniec koncov hrali aj v národnom týme, hrali spolu. Čiže je tam koľko je tam asi od 12 do 16 chlapcov je spolu, čiže oni majú aj ľad, proste majú aj tréningy, aj na ľade, majú to také kombinované, majú to pestré, majú testovanie, diagnostiku, čiže taká, by som povedal, taká veľmi slušná letná príprava, ktorá nie je len o trénovaní, ale je o tom aj o tom udržiavaní tej cohesion, tej súdržnosti medzi tými chlapcami. Predsa po sezóne potrebujete ísť do nejakého prostredí, kde sa cítite dobre. V finále rozhovoru bych chtěla věnovat ještě Maximovi. On se rozhodl před 2 lety odejít do USHL, nejvyšší americké juniorské soutěže. Maxim je ročník 2005, náš nejmladší Váša 2007. Maxim hrál za tým Sioux Fall, nyní čeká našeho nejmladšího nástup do Muskegonu Lumberjacks. Pro mě, jako pro mámu, je otázka, na co se máme jako rodiče připravit a hlavně to dítě tam, protože v Čechách se o USHL příliš nemluví. Překvapilo nás, my když jsme vybírali tým pro Vášu, protože v USHL se hodně hraje na starý kluky, že každý rok se jde na vítězství. V těch kanadských juniorkách dochází k přestavbám týmu, takže mají třeba 3, 4, 5letý období, kdy budujou tým a potom jdou na vítězství, kde to v USHL to není. Tam si každým rokem vlastně chce vyhrát, takže se to hraje na starý kluky. My když jsme hledali tým, kde by mohl dostat i jako mladý nějaký prostor, tak jsme zjistili s velkým překvapením, že čeští kluci v USHL skoro nejsou. Loni tam byli jenom 3, ale těch Slováků je tam opravdu celkem dost. Proč se Maxim vydal do USHL? A tušíš, čím to je, že na Slovensku je větší povědomí o této soutěži? Takto postupne. Pre mňa to bolo také prekvapenie. Ja som tiež nemal nejaké informácie o USHL. Ja som pár rokov dozadu, 4-5 rokov dozadu som nemal dokonca, alebo chábe informácie o NCAA. Priznám sa. Nevedel som o tom nič. A keď bol Maxim vo Fínsku, konkrétne v Jokerite, už hral za Jokerit akože za 20 za juniorov a mal s nimi tzv. Juniorský dvoročný kontrakt, tak
tak on vtedy rozprával o tejto ceste, že by chceli na univerzitu a tak ďalej a ja som o tom nemal moc nejakých informácií a v tej dobe ešte pokiaľ bol vo Fínsku kontaktoval a Todd Woodcroft bol head coach Vermontskej univerzity Vermontu a on ako keby na diaľku kaučov ho videl na tých medzinárodných turnajoch a tak ďalej, jemu sa strašne páčil a už 16 rokov to sme sa dočítali cez Instagram proste. Maxim dal správu, že dáva commitment. Akože to je ten prvý akože slovný, by som povedal, záväzok tej univerzite, že ide za nich hrať. Ja som netušil, čo to znamená. A až potom som to vlastne zistila, že sú tam nejaké pravidlá a tak ďalej. A zrazu Maxim bol draftovaný do tej USHL, do Sioux Falls Stampede a on po roku v Jokerite, čo bol hral ako juniorku, mal tam ešte rok platný kontrakt, tak on povedal, že on po roku, že ide do USHL a ja hovorím, prečo, že ty máš vynikajúce podmienky, zázemie, všetko, on povedal, že to chce proste vyskúšať, ale že to je jedna vec a on vraj považoval, alebo že má informácie, že to je taká predsúťaž pre tú NCAA, to znamená, že skoro 80% hráčov alebo 75% hráčov z tej súťaže potom prichádza má komitmenty na tej univerzity. Čiže kto chce pokračovať s hokejom a chce aj študovať a chce sa dostať na ten vysoký univerzitný level, tak ide toto cestou, pretože hráči v USHL majú tzv. Amatérsky štatút. To znamená, že oni nepoberajú tam žiadne, by som povedal, poplatky a tak ďalej. Jedine, čo dostanú, tak dostanú, by som povedal, samozrejme materiálne veci, hokejku, výstroj a tak ďalej. A klub im ešte zabezpečí ubytovanie v nejakej rodine, dali tomu. Kdežto, keď sa berieme naproti tomu, kanadská CHL, ktorá združuje 3 súťaže po sebou, či je to Western League, Ontario League a Quebec Major Junior League, to sú považené za profesionálne juniorské súťaže. A títo hráči z tejto súťaže sa nemôžu dostať na NCAA. Čiže preto aj veľa Kanaďanov už ide do tej USHL, ktoré každým rokom kvalitnejšie a kvalitnejšie. Myslím, že naposledy bol z tej súťaži, ktorý mal 16 tímov, bol draftovaný asi 56 hráčov, čo bolo asi najväčšie percento. Hráčov dokonca jednotka draftu Max Labrini bol hráčom Chicago Steel. Predtým, ako sa dostal do Boston College, nie Boston College, Bostonská univerzita, BU, Boston University. Čiže aj takouto cestou tie draftové jednotky a veľa draftových, vysoko draftovaných hráčov išlo cestou USHL. Čo sa vraj má teraz stať, čo som mal informácie, tak vraj kanadskú CHL už nebudú považovať za profesionálne, respektíve hráčov, ktorí budú prechádzať alebo môžu, hráči, ktorí sú aj draftovaní a hrajú v kanadských juniorkách, už môžu hrať aj NCAA. Čiže môže nastať táto situácia, že kvalita univerzitnej súťaži pôjde ďaleko vyššie hore. Univerzity budú narastať, to znamená, že tam myslím, že 64. Ja si myslím, že to pôjde až niekde až na 100 v priebehu nejakých 10 rokov, že to bude úplne najväčšia súťaž, ktorá bude združovať tzv. Polamatérov, pretože ďalšia vec je tá, že to nebudú len amatéri, ale vraj dokonca aj tým, že oni produkujú strašný veľký profit. Tie univerzity, poďme si na rovinu, akože to nie je len hokej, to je basketbal, to je americký futbal, ktorý má neskutočnú popularitu a veľké fanbases, veľké fanúšikovské základne a produkuje to miliardy dolárov, nehovoríme o tej sledovanosti cez tie televízne broadcasty a ide o to, že tí hráči, respektíve tí študenti z toho nemajú nič, majú len to štipendium a momentálne prebiehajú tam rôzne súdy a najnovšie výsledky sú také, že tá NCAA, jak sa hovorí, ťa zakračí koniec povrazu a stane sa to, že ona bude musieť dokonca aj platiť tých študentov veľké peniaze. Niekde sa hovorilo nejakých 23 miliónov dolárov na jednu univerzitu, čo sú obrovské peniaze a to len začiatok toho, že
tá súťaž bude ďaleko kvalitnejšia, ako bola pár rokov dozadu alebo ako teraz. Čiže každým rokom tá kvalita stúpa. Ak sa naplnia tieto predpoklady, že tí juniori alebo tí hráči do tej NCAA nebudú len z tej USHL, ktorú považujeme momentálne za najkvalitnejšiu ženskú súťaž, ale dokonca aj z kanadských junioriek a samozrejme nejaký dva aj z Európy, lebo keď tých univerzít bude narastať, tak tá základná dole musí byť ďaleko väčšia. Takže ja si myslím, že tamto nejak smeruje a ja fakt si nedokážem predstaviť, čo s tým univerzitným hokejom bude za nejakých 5-10 rokov. Ale na druhej strane je to model, ktorý myslím si, že nemá nikde obdobu vo svete. To znamená, že tie podmienky, aké majú tí študenti na tých univerzitách, to je niečo neskutočné. To je proste tie facilities, to zázemie, tie materiálne zabezpečenia. Nehovorím o tých personálnych, tí tréneri a vôbec celý ten štáb, ktorým sa teraz bavili, či sú to kondiční tréneri, či sú to fyzioterapeuti, či sú to mentálni kouči a tak ďalej. Samotný coaching staff a tí skillsové video, to je niečo neskutočné. Proste dokonca aj týmy NHL chodia tam na svoje tréningové kempy, chodia tam trénovať a oni si to nevedia vydechovať. Čiže tie podmienky, čo tam majú, plus to vzdelávanie, je to vynikajúca kombinácia. Myslím, že si to spomenula ty, že hráč ten svoj maximálny potenciál začína naplňať vo veku niekedy 22 rokov a to maximum môže dostať, ten maximálny potenciál svoj je niekedy okolo 26, keď je už naplno rozvinutý. Čiže môže sa venovať profesionálnemu športu, dáme tomu. A to je ideálny vek. Ak niekto z juniorského veku od tých 18 do 22, do 20 rokov aj vyštuduje a ešte hraje na takéto vysoké úrovni, že sa rozvíja ako hráč, za mňa je to vynikajúca cesta a kombinácia. Nie každý má túto možnosť, poviem si na rovinu. Je to, dá sa povedať, tiež len pre hráčov, ktorí, alebo nehovorí pre vyvolených, ale dostať sa na univerzitu bude ťažšie a ťažšie. Toto, čo som povedal tu, ten prínos tých juniorov a kvalitných juniorov, dokonca draftovaných juniorov, bude stále väčší a väčší a je tam obrovské konkurenčné prostredie. Proste tí hráči, to neznamená, že majú ten commitment, že tam podpíšu ten NLI, ten list záväzný, že tam idú študovať, že dostanú to štipendium, že tam budú aj hrať. Ja som videl veľa hráčov, aj Maxima v týme mal jedného Švéda, ktorý bol draftovaný, myslím, že v 7. kole alebo v 6. kole. Prvú sezónu hral 36 zápasov a druhú sezónu odohral 4. Proste sa nedostal sa do súpisky 20 hráčov a proste len to trénoval. Čiže niekedy musíte mať aj šťastie, aj samozrejme na trénera. Je dôležité, že keď idete na tú univerzitu, kto s vami vedí teraz hovorí, pretože tu sa nebavíme o drafte, je to úplne opačná situácia. Hráč si draftuje tú univerzitu, to znamená, že hráč si vyberá z tých ponúk. A toto možno, neviem, či majú ľudia túto informáciu. Ja som to tiež nevedel. A ešte sa vrátim k tomu, keď Maxim bol vo Fínsku a dal ten commitment s Lomitou Vermontu a išiel do USHL a hneď odohral prvé zápasy. Prvé zápasy v USHL, to hrajú na jednom mieste, konkrétne v Pittsburghu, sa to volá Falls Classic. Tam sa zídu všetky tie týmy a tam prídu všetci skauti, všetci tí univerzitní kouči a tak ďalej. Všetci ľudia na tribúne, to sú ľudia s papiermi. Je to také trošku stres pre tých hráčov, ale tam už si začínajú tých hráčov z tých USHL, tie týmy prvýkrát sondovať, monitorovať a vlastne po tomto turnaji maximál zrazu asi 36 ponúk. Čiže tam bol taký zlom a vtedy on začal akože si vlastne uvedomovať, o čom to vlastne je. Čiže k nemu v Európe nemá takéto informácie, ale keď sa dostal do tej Severnej Ameriky, tak aj z toho vnútra, z toho týmu, zo spoluhráčov ľudí okolo seba mal tie informácie ďaleko viac a došlo k tomu, že musel dať tzv. Decommit, že sa rozišiel s Vermontom, ale dokonca osobne a slušne, že tam ešte musel vycestovať, všetky tieto veci si musel vysvetliť, medzi tým navštíviť ostatné univerzity a nakoniec si vybral z úplne úzkeho kruhu
Michigan State, čo bolo asi to najlepšie rozhodnutie, čo mohol spraviť, pretože tí ľudia, čo tam sú, to je niečo úžasné. A dokonca aj minulý rok sa im podarilo prvýkrát v histórii vyhrať tú svoju Big Ten konferencii, čo je jedna z najťažších. Maxim loňskou sezónu odehrál, jak už si říkal, na Michigan State University. Já jsem si chvílema říkala, já že o Vermontu nevím a jestli mám správnou informaci, ty jsi to hezky vysvětlil, že prostě musel udělat decommit a commitnul Michigan. Tam hrál v jednom týmu z dvojkou letošního draftu s Bělorusem Artemem Levšunovem. Důvodem, proč si Maxim vybral Michigan, byl údajně trenér Adam Nachtingal, který prostě působil jako asistent trenéra v Detroitu. Je to tak? Adam Nightingale dlhé roky pôsobil aj v programe NTDP, americké 18, čo bolo tiež kľúčové, pretože už tam si robil veľké meno. Pôsobil aj v Detroite a je to on bol vlastne dôvod, prečo tam išiel Maxim, pretože on konkrétne Adam Nightingale tam myslím, že druhý rok. A po prvom roku program, lebo ako si vieš, v každom roku ten ranking ide nejak hore. Každý nejaký víkend sa ten ranking nejak posúva. A zrazu, odkedy tam on došiel, tak sa dostal do tzv. Prvej 20-ky, ten Michigan State, predtým boli niekde dole. A tento rok už sa dostali už lietali, to bola 4, 5, čiže boli úplne top. To nie je jednoduché sa udržať v takých číslach, tam vraj sa prepočítajú rôzne koeficienty, aj tie akademické, to znamená aj tí hráči musia si plniť svoje akademické alebo štúdijné povinnosti. Ešte som neprišiel na to, že ako sa to vypočítava, lebo tých koeficientov alebo tých rankingov na každú sú dokonca až 3 alebo 4 rôzne. Nikto nevie, ktorý ten pravý, ten spoľahlivý zdroj, že podľa ktorého by sa to malo držať. Ale sú na základe tých rankingov sa potom nejak ide do tých by som povedal, záverečných by som povedal, playoff šampionátov a tam už je taká, by som povedal, tá kombinatorika, ktorú alebo ten kľúč, na základe ktorého to oni robia, to som najprv, ja tiež nejak nerozumel, ale po minulej sezóne mám v tom trošku viac jasno a je to, by som povedal, vyhrať šampióna NCAA, tá univerzita, respektíve tým musí mať aj nielen športové, ale aj veľké šťastie. Proste to musí byť fakt veľmi dobrý tím. A väčšinou tie rankingy ako neklamú, že fakt tie prvé, druhé, tretie, jak sú nasadzované tie týmy, tak väčšinou sa dostanú do tých záverečných by som povedal, šampionátov a je to fakt ako v tenise, že vyhráš, ideš ďalej, prehráš, končíš. Čiže o to je to ťažšie, že to play je tak náročné, že ten tým je tak ďaleko, pokiaľ bude vyhrávať, ako náhle prehráš jeden zápas, ideš domov. Je to niekedy také kruté, ale je to tak. No. Martine, v čem byla ta první sezóna Fancy pro Maxima těžká? On i někde zmínil, že to bylo náročný období, musel vyhledat i pomoc mentální koučky Shany Bruno. V čem to bylo jiný? Protože jako mně vlastně přijde, že on měl skvělou rodinu, skvělý zázemí, ve Finsku všechno vypadalo velmi ideálně. Pak si de facto on sám vybral, že půjde cestou USHL, zjistil si o tom informace, komitnul lecně, všechno to přijde jako very easy, když se to vemeš, protože když máš jako pevný doma zázemí a všechno funguje. A ten kluk musel být hodně jako silnej. A v čem teda narazil? Kde to bylo jako těžký? Je dobrý to zmínit, protože já když mluvím s hráči, tak každý přizná ty svoje krize, které v tom mládí nebo v nějaký té fázi je potkali. A je důležité, aby se to řeklo nahlas, že někdy ty kariéry vypadají hrozně easy. No, to je jedna stránka veci, na ktorú sme my tiež neboli tak úplne pripravení ako rodičia. A aj preto ja som bol zásadne proti tomu, napríklad keby ja som bol na Slovensku, ja by som v tak mladom veku neposiel nikam. Proste tá výchova, tá potreba tej rodiny je veľmi, veľmi dôležitá
preto my sme to prostredie sme stále sa snažili vytvoriť. Či to bolo vo Fínsku, aj v tej Amerike, v tej USA, čo mal úžasnú rodinu. To bola fantázia. My sme sa tam boli pozrieť za ním a to bola paráda. Proste. Oni sa postarali, akože mal tak naverené, ako nikdy. Proste kopec jedla, nosili ho na tréning, mal aj ten dom, čo bývali, mal celý basement len pre seba, akože krásnu izbu, proste, jak sa hovorí, že komfort, bolo mi veľmi dobre postarané. Samozrejme, popri tom na diaľku ešte dokončoval školu na Slovensku, čiže nebolo to len na hokej, ale ešte robil si aj svoje iné povinnosti a musím povedať, že Maxim tie 2 roky pred draftom mal veľmi, veľmi náročný. To si ľudia nevedia predstaviť. Proste. To boli účasť na 2 národných tímov, či to bola 18, 20, všetky tie šampionáty. V jednom roku mal dokonca 3 až 4 veľké eventy, čiže to boli majstrovstvá sveta a tak ďalej. Čiže on prakticky šiel zo sezóny do sezóny a aj tým, že 20-kové majstrovstvá boli zrušené 2 roky dozadu kvôli covidu, tak som musel absolvovať v lete a tam stratil 1 leto. To znamená, že on prakticky skončil sezóna, hneď nabehol ako keby do ďalšej šampióna a hneď sa odbehla ďalšia sezóna. To išiel do USHL, štúdium na diaľku, proste mal 3 šampionáty, musel sa učiť na diaľku, prišiel na Slovensko, skončil som 18. majstrovstvá sveta, prišiel na Slovensko, musel ukončiť 13 predmetov, musel zmaturovať, musel letieť na combine testy, proste rovno z maturity, ešte mu NHL mu povedali, že dobre, 2 dní ti odpustíme, ale hneď z maturity ešte sme to tak museli posunúť, že za 2 dní musel zmaturovať a rovno letel na combine, vrátil sa na Slovensko, potrenoval chvíľu, asi ďalšie, 3-4 týždne už letná príprava, išiel na draft a na drafte tam prišli aj ľudia z Michigan State, proste po drafte išiel zase na developer, keď nám povedali, to bol koncom už júna, on povedal, že začiatkom júla, o pár dní na to už som mal hlásiť na Nordic. Čiže on nemal žiadne voľno, 8-2 roky. Čiže tam bolo veľké, aby som povedal, fyzické aj psychické vypätie, to si ľudia niekedy neuvedomujú, čiže tá potreba toho oddychu je veľmi, veľmi dôležitá. No ale tá univerzita to je niečo úplne iné. To znamená, on sa na to veľmi tešil, ale zrazu zistil, že v tom campuse úplne sám. Že samozrejme, že tam nemal priateľov, preto prišiel úplne do úplne nové prostredie. Čiže prvotná tá eufória začala pomaly odpadať, ten stres začal odpadať a zrazu začal mať stavy, ktoré on predtým nikdy nemal. To boli rôzne, by som povedal, také aj úzkostné, aj bolo to niečo veľmi, ako nechcem to teraz dopodrobne opisovať, ale ako my ako rodičia sme strašne trpeli. My sme zrazu, Maxo nie je taký komunikatívny, proste keď nevolal, my vieme, že v poriadku. Keď bol vo Fínsku, zavolal 4-krát a 4-krát zavolal z nemocnice, že má niečo zlomené. On je taký typ človeka, proste on je rád vo svojom prostredí, pokiaľ nemusí, on nezavolá sám od seba, to musíme stále volať my, ale zrazu nastalo to, že on začal volať pravidelne a postupne sa začal otvárať nám. Čiže to bol taký prvý signál, že začal nám ako rodičom rozprávať, čo sa mu deje. A nebolo to nič príjemné počúvať. Bolo to niečo strašné, ale trvalo to dlho, aj to ešte istým spôsobom to aj trvalo, len že nebyť tej pomoci, ktorú samozrejme my ako rodičia sme mu poskytli, to bola prvátna vec, to znamená, že on sa začal o tom otvorene rozprávať. My sme nevedeli, ako my nie sme tiež nejakí psychológi, ale tú potrebu rodičov on potrebuje a keď sme sa bavili tých mentálnych koučov, samozrejme už som tu mal nejaké dievčatá, ktoré sa začali s ním rozprávať a začali to veci diagnostikovať. Je dôležité o tom rozprávať, je dôležité o tom vyhľadať tú správnu pomoc a pracovať s tým. Lebo aj teraz to človek nie je úplne vyliečený, len sa naučí tie emócie, keď prídu tie stavy, ako s tým pracovať. A to musím povedať, že ako rodičia sme si prešli ako ťažkým obdobím, keď sa to dialo minulý rok, dokonca už to dochádzalo do takého štádia, že sme si povedali, že a dosť,
že ho zoberieme odtiaľ domov, že proste ukončí to tam a bude doma dovtedy, pokiaľ to bude nutné a pokiaľ mu bude dobre. A potom si hovoríme, že bože, ale tiež máme svoj život a akú pomoc my mu dáme. To nie len o tom, že len byť s tým človekom, ale to treba s tým človekom pracovať a hovorím, že Maxim mal to šťastie, že fakt bol na správnom mieste a boli tam úžasní ľudia, čo sa o ňa postarali a čím pomohli. Martine, moc děkuju za tohle sdílení a mě jako hokejovou mámu až mrazí. Já to vlastně ani nechci slyšet, ale je moc dobrý, že si to řekl nahlas, ty z pozice táty, protože je potřeba o těchto věcech mluvit. Maxim to zvládnul a řekl jednu krásnou myšlenku, kterou bych chtěla říct na závěr, aby to i ty mladí kluci slyšeli. Zjistil jsem, že je v pořádku necítit se OK a pokud si o tom můžete s někým otevřeně promluvit, pak máte vyhráno. Martine, co dodat? Já moc si přeju, aby Maxim šel dál tou cestou NCAA, aby se mu dařilo, aby byl v životě spokojený, protože ta cesta teď asi nebyla úplně jednoduchá, je skvělý, že jste to zvládli. Úplně jsem cítila, jak to muselo být extrémně těžký pro vás jako pro rodiče, protože jste byli strašně daleko. Takže jsem ráda, i když to ukončujeme celkem vážně ten rozhovor. Jsem velmi vděčná za veškeré informace, které si tady řekl, jak o Finsku, tak o mládeži na Slovensku, tak i o svém synovi. Díky moc za to sdílení. Myslím si, že tento rozhovor inspiruje a nasměruje spousta dalších kluků, nejen u nás, ale třeba i na Slovensku. Opravdu si toho vážím, děkuji ti moc. Ďakujem že si ma pozvala. A želám ti tiež veľa takýchto podcastových úspešných sérií. Martine, díky. Já to ukončuju. Strašně moc děkuju, bylo to boží, až mě mrazí. Zdržela jsem tě o 12 minut díl. Měj se krásně, děkuju. Až jde, já to potom nasdílím samozřejmě i tobě. Děkuju, ať se daří i Maximovi. Ahoj. Ďakujem pekne, ahoj. Asi jste na mém hlase postřehli, že se mi jako hokejové mámě v závěru rozhovoru s Martinem poněkud podlomila kolena a že jsem těžko hledala další slova k tomu, jak se s Martinem rozloučit. Úplně jsem se totiž žila do pocitu rodičů, jejichž dítě je strašně daleko a zoufale potřebuje pomoc. Jsem moc ráda, že Maxim svoji krizi úspěšně překonal a budu mu moc držet palce, aby se jeho další hokejová kariéra, ale i život už vyvíjela jenom tím správným směrem. Jenomže on je ten hokejový život vážně těžký. Vyprávět nám o tom příště bude další mladý český hokejista, který je v Americe již od svých 15 let a který si tam zejména v prvních 2 letech rovněž užil své. I Tomáš Mazura svou krizi nakonec dokázal překonat. A i on může být pro ostatní kluky příkladem toho, že by se nikdy neměli svých snů vzdávat. Now pushed ahead. Here's Novotny looking for his second of the game. Centers in. They score! Nestrashil ties the game at 2.